Jo, tady Dave Kopri, konečně při kompletních Mission Henry Stickman epizodě 5 já s kapem už má urve. Ďakujem všetkým, ktorí čakajú na tento veľkolepý moment so mnou dlhé roky, týždne, mesiace, dni. A konečne je to tu moment, pre ktorý som posledné 3 roky žil. Ideme si spoločne kliknúť na kompletných Mission ikonku 3, 2, 1, boom. Ale to vyzerá veľko lepo. Chlapci, minulé potočení som nevšimol, že je tu táto hlava a ty si vieš otvoriť tú hru na full screen, ja idiot. Preto si ja furt stiažovali, že je to na HDčku, lebo ja to točím v HDčku, chápeš? Ja som nevedel, že sa to na full screen. Proste idiot. Každopádne zaškrtneme si to, varujú tu, že je to nejaká instability a crashes. Ale však mám NASA PC, čo no? Na full screen je fajnom. A poved na to, nie? Vážený, táto epizódka by rozhodla isto na viac partov, takže toto je prvý diel Competing the Mission. A fakt som zhradný, koľko to bude koncov, koľko failov, koľko titulkov to budem musieť dorobiť. Ale teším sa na to jak nikdy. Play a poďme spúsiť intro tejto veľkolepej epizódky. Je to jeden z najepičnejších momentov za 7 rokov, čo točím YouTube. To ti poviem rovno teraz. Je to vec, na ktorú som čakal strašne dlho a som z toho vytešený strašne moc. Play a jedeme. Čo? Infiltrating the airship, fleeing the complex. Ja, ty si podľa konca. A už teraz sa to komplikuje. Už teraz vidíš, že tu bude toľko koncov, že zomreš. Ty si máš vybrať, aký si mal koniec tu a tu a podľa toho sa bude odvíjať dej, ja skapem. No dobre, ja som demen, čo hral všetky konce. Takže idem si pozrieť presne, aby som to mal, že autenticky, jak sa ríka. Pozrieť si, čo sa spravilo videjku ako prvé a podľa toho budeme hrať ďalej, hej? Niekto je akože podľa mňa, ako by som sa rozhodol, hej? To je cool. Toto sa mi už teraz ľúbi. Ja som bol stopatkám, lebo som ríkal, že ako sú viac cool. A tí governmen mi vyhrožujú, hej, to som ríkal. A hodil som fejkovú postavu. A bolo to ending. Rapidly promotive executive. Henry leader to platu. Pravoruký man bol zničený. A podvedol som government. Ale tým, že som zaškrtol toto, sa mi zručil tento ending. Vo Fleeing the Complex som prvý ending dal ten betrayed, nie? No, ja som tam mal tento. Okej, zachránený topad klanom. Ja počka, áno. Ja aj to sedí. Áno. V airshipe som sa stal lídrom topadu a zradil som government. V dvojke som zavolal na pomoc mojich kamošov topad klanom. Áno, už si pamätám. A tí ma zradili, lebo ma zradil topad líder. A teraz sa zdravím, kde budem po tejto epičnej zrade od topad klanu. Poverá to za zapíname Competing the Mission s týmto úvodom, aký som mal ja. Poďa to. Poďa, skapem. Okej. Okay. Poďa, ja som tak vytečený z toho! No ma ešte aj mi to pripomenulo, čo sa stalo. A tu som skončil, ja skapem. To je pokračovanie, nemrazí. Nemrazí. To je nové pokračovanie toho celého. Oh. Hej, easy. You were gone for a bit. I was able to bring you back to life. Life? I specialize in military-grade augmentations. I was forced to replace spine and left arm, as some of damage you sustained was beyond repairing. You had run in with Topet Clan, though. I've encountered them before. Oh. You see, you're still healing. They went south, if you are wondering. About 10 hours ago. To Henry ide! You're learning so quickly. Čo? Ideme sa pomstiť tým šmiňakom. Späť nemám vzducholodí. Once we arrive, we should be able to... Ty hovno! Aha! To si nečakal, čo? A ten čo to robí? Wow! Jak to začalo? Pomsta a normálne aj ten zastratý oný right hand man je tiež oživený. Má tiež oživené nohy aj ruku. What the fuck? A máš tu buď blade form, gun form alebo spirit form. Ja by som dal spirit form a zerem tých špiňakov, to je pomsta. Haďakom nu s tým zastratým špiňavým. Bám, spirit form. Nejaké anime intro. Ja skapel. To vás súdoráši, dajkali. To zase nepochopím, ja som anime nevidel žiadne! Tvojimi nepočuli!
最高にスタンドな。What the fuck?What the fuck? お本当にフィストナーストップミー何か。バカな、僕のサイバネティックはどこですか。オルタネタイムラインの病気。今日はヘンリー殺されません。ヘンリーは突破と許せありません。お前はよろしくない。今にお前は小さい人間。What the バカ者が。本当にスタンドはサイバネティックですよ。私は起きなさい。僕にはサンゾタイムが閉まったには時を止まって。今いいね。Takto profesionálne som ešte nikdy nepilo misiu. To čo je? To čo bolo? No veď celý príbeh tam tomu dali. Hudbička jak z To Be Continued memíkov. Úplne jak nejaká scéna z anime, že tam hovorili po japonsky. Nie, 164 endingov. Ja to dneska skapem od smiechu, fakt. Toto je topka, toto je fakt super. Skúsime Gunform, to pri nehoršie netrafím. What the fuck, Henry? Tak ty si inde. Ajde, zrata tá hajzle. Tak to bolo rýchle. Not bad, kid. Použil som skoro 10% mojich síl. Ups. Henry, slabko. A zase to bude, chlapci, posledná možnosť. Ako vždy, niektoré veci sa proste nemenia. Dobre, takže Blade Form. Overená klasika, proste meč. A jedeš. Revenga, chlapče. Wow! Čo? To teda inde. Nabral ich spička. Však mám krídla. A BOOM! Nice, Henry. Nice, Henry. A jedeme. Doraz toho dementa. Aha, to je to, sekla mi celá hra. Dobre, na fúskne to hra nebudem. Na fúskne to hra nebudem. Na fúskne to asi hra nebudem. Toto asi nie je súčasť teórii. Okej, okay, už chápem. Vás robia hru po 4 rokoch a nevedia spraviť normálne na full screen. Bože, ale kúkam na to a taká dementná hra, ktorá začala úplne ako taká odveci sračka. Je z toho takáto veľká hra, ja skapínam. Fakt pecka. Okej, okay, sme tu znova. Už sa šúcha. Teraz čo? Ty dement slepý. Aha! Čo to pokračuje? I type mové čo? Mysne do Y-na. N. Big Blast. A jedeš. Čo je? Čo robí Henry? To bolo až tak easy? To bolo až také easy? Je to tam raň, jeď menej dole a jedeme ďalej. Ale no fuck, a to je čo? Ty dementko. Ty dementko, kam jedeš? Ty debil hlúpy. Ty si ma zradil? Bam! Pomsta. Airship, drop, staple. Neviem, čo je staple, ani drop. A neviem, čo chce robiť s airshipom, ale skúsime airship. Však sme vo vzduchu, idám airship. Ja ozerem aj s tým ustážom. A do faka. Ajajaj. Čo ti čakal, ty dement? To akože čo? Pokam face dokonca, ja skapem. To čo čaká ten Henry, že prežije alebo čo? Dajme, ja neviem, drop. Pomsta. Ultimátna pomsta tomu debilovi, že by? Anyone available? There's an attacker in the cockpit. Nie je zle. Klobúk mal nejaké tie upgrady, do fucka. Ja už to bude tak epične spravené, že mi vyjde pomsta. Takže zas posledná možnosť, nejaké staple. Aha, a teraz drnem. A odbuchne on. So that's it then. You're just gonna leave me here to go down with the ship? Chavez, easy. Looks like we'll be sharing this last ride together. Oh, do fucka.
smrti. To si prežil, hej? To si prežil, hej? Aj on? You got us. Was it worth it? No. Hej, áno. Počkaj, to je celé? To ma mrazí, Makus. Kus ma mrazí, to bolo celé? Mi to bude také smutné. No maj mi stoja, chlopi. What the fuck? Umierala podľa, stalo to za to? Revenge. R. Pomsta. Teraz som išiel mať, že full pomsta. Že som sa proste chcel pomstiť. Ale mrazí ma z toho kuž. Nebolo to také ten naplnenie, že som ho zerval. Bolo také, že stalo to vôbec za to. A podľa mňa, hej, však som zerval som tých dementov. Toto niečo bolo také smutné zrobené. Zvíral som proste, zerval som ich. Tu je iba jeden koniec, hej, v tomto celom. Však iný koniec nemôže byť. Proste som sa pomstil. Tým sa ukončilo všetko. Ale môžeme ísť zrobiť ďalšiu kombináciu. Dobre, poďme poradí, hej, poďme poradí. V airshipe som dal tento koniec a v komplexe som postupne išiel tento koniec. Potom, ja si to musím pozrieť. Potom som išiel tento koniec, kde som fejkoval smrť a nestretol som Ellie, čo bolo to akože z toho auta. Poďme na to. To ja som tak zvedavý, jak to môže skončiť. Zase rekapitulácia, prvá časť je rovnaká a druhá... Tam som zdrhol a vykydal sa a ostal som tam. A to bol ten oný. To bol ten... Papíre, poprosím, koniec. The Topback Clan won't even stand a chance against us, kid. Artisocka! Strážnikov, ja to som ja hošaním. They don't even realize that we know about their secret jungle base. They think they can just launch a rocket into orbit and be free to do whatever they want. We're gonna even show them. What are you two idiots doing? We need to ship out right now. You guys are the worst. Come on. Oh. To som ja! 3 hodiny pred launchom. Oh, whoops, that was too early. What the fuck? Vôbec nechápem, o čo tu ide, či idem zdervať teraz ten komplex, alebo čo. Ale som vypadal z toho lietadla v nejakom balíčku a bojím sa spraviť toto nejaké fyzické, neviem čo, fyzikálne strandy toho, zase počne do inej dimenzie, ale vyskúšame. What the fuck? Heard the new top bad leader's missing. $10 says he shows up and stops our entire operation. Yeah. All right. Čo idem robiť? Ja som to zmetený a dáme duplikát orange. Neviem, čo to dáme, vyzerá to cool. A to čo je? Aha. Easy. Mission failed. Počkaj, to nie je originálny Henry. Nebudeme sledovať nejakú kópiu, do fucka, tak knife! Proste noža vyťahni. Ja som to odkrikol, ja dementko. Ja som to odkrikol, ja dementko, som krikol niekam mimo, ja som taký kok! Čo spravil? Počkaj, čo som spravil s nožom? Ako... To bolo CSGO. Každý vie, že bude rýchlejšie s nožom. Ja som pochopil CSGO referenciu. S nožom sa bude najrýchlejšie. Lux, víte čo? Ja sa zomrem. Aj tam. Dávajme sa dnu. Čo je to ťažké? Ježiši Kristia. Henry, prosím ťa! To je taký dement. Scrambler. To neviem čo je, ale to vyzerá tak demente, že to musí fungovať. Scrambler. What the fuck? Rampage. To čo je? To čo je? Henry, pozor! Center for Chaos Containment. A do faka. Come in, command. We are picking up minor chaos readings here. Permission to engage. Roger that. Commencing chaos containment. Zase! Máme rozhodovať, to je jak v tom onom dieli s diamantom. Čo je v secret? Jaký secret? Nič tu nie, neodhaluj. Multiverse
imbalance, čo to je? To bude nejaký secret, to si potom keď tak pozriem, čo je toto? Buď tuto niečo stlačíš, alebo odísť prsta, alebo srdiečko, alebo freeze, dáme freeze. Commencing ultimate freeze. Paust, a čo? Pusti. Čo? Ja proste tam frízlo, hej? Proste, keď je problém, tak to proste, tak pauzni hru, hej? Výborne. Problém vyriešený, ale tak to asi nie je správne riešenie. Otec prstu, čo spraví? Launching GAEBGG, teda z čo? To je čo za vajco? What the fuck? Čo tu robí tento demen? What the fuck? Hey, Chief? Yeah, we got a tank approaching with Henry inside. Oh. Henry, what are you doing in a tank? Repeat, top at raid has been aborted. Fall back. You protect the... Ah! Yeah, the future of the top at clan looks bright with you. Demons! Topet for life, ja to chápem. Však v tom konci sme neboli nejak s nepriateľmi s tým Topat klanom a teraz sme zabranili vláde, aby zervala Topat klan. Tým sme im pomohli im dať ešte tank a zervať ich. Krásne, výborné a normálne aj ten demetný Topat hat mi dal teraz veriteľstvo, že proste som u nich. Dosť cool. To sa mi ľúbi. Dobre, znova ideme na stranu Topat klanu a ďalší koniec bol, že sme išli spolu Convict Allies mojou typky a teraz som fajn zvedavý, aké to bude tu. Asi by sa to rozdiel na 4 party celú epizódu, že toto bude proste 1, 2, 3, 4, easy. Alebo proste, jak si myšiel, ako poradí. Povedať Convict Allies sme s Ellie, Warden Defeated a proste jedeme. Poda to. Úvod rovnaký zase, ale v druhej časti sme zdrli s typkyňou, zervali strážka a si išli na motorovke. Poveda to, čo stalo ďalej. Preparations are nearly complete. Should be able to launch within the hour. So, this is the Top Hat Clan's secret base. Jo. Sign me up. Whoa, what happened to that guy? Henry, you're back. What's happening today? I took charge in your stead. I hope you don't mind. I'm Ellie. I'm new here. What are you guys up to? Well, Henry, remember that orbital station idea we were talking about? What was it? We went ahead with that plan. We've got all of our assets in there already. Once the final preparations are complete, we'll be ready to launch into orbit. That should keep us far away from any governments trying to bring us down. Ah. Should be able hey, to... Hey, Chief. Hey, what did I tell you about calling me that? Henry's the Chief, remember? Okay, yeah. Oh, Ado. We're under attack. Aha! Chico, it's a spy! You to the rocket. Henry. One, two, three. The rocket is launching in 5 minutes. Do something. Chápem! To má celé fakt krásny príbeh. Kým som bol preš, tak tento si prebral veliteľ z toho hovado a sa tváril, že nie. Ohovač pína mi zastratí, ten klobučník sa mi nelúbi. Druhá vec, tým, že som bol s Topat klanom, tak government, tá vláda po nich ide a preto v minulom konci som ich išiel zničiť, aby nemali problém a dokázali vyslať tú raketu do orbitálu a vládnu celému svetu. Ale teraz, keďže som zvolil tento koniec, tak som neodstránil government a teraz sa musí brániť Topat klan nejakým spôsobom, napríklad super pančom. To vážne vyšlo? Aha, už som si myslel. To patí, sa budú pamätať ako hrdinu. Zachránil som vás, skapal som a to bol cool. Skúsime čo, very accurate targeting system, toho sa bojím. Tam bol iba 95%, ale... No, pri mojom šťastí. Ty vole, 95%! Klasika pri Henrym, klasika. To je Henryho konštanta, to násobí nulou tú šancu. Grapple hook, posledná možnosť, poj. Stará, dobrá, klasická zrvávačka. A teraz čo? Že ho ja ešte vôbec zachránim toho dementa, čo furt preberá veriteľstvo. Abandon, prosím dáme abandon. Just you wait till my friend gets here. Yeah, sure. Aj neviem preč, sedem na ňo. We got a bogey inbound. Aha, tak to nebolo dobre. Karma for ya.
Ten topatklan líder by ho mal karma nastihnúť debila. Helikoptera alebo mo... Ja sa bojím tej zbrane, ale ja aj stále verím. Však to je proste, to je ratatatatata, nemôžeš mysnúť. Nemôžeš. Počkaj, tam je on. Henry! To nie je možné. On naša nedostral. Bomb has been planted. Same CSGO srandy sú tu. Boomerang, fish zo Subnautiky! Však to je boomerang zo Subnautiky! Easy? Aha, no to je debil. Výborné, 4 z 3. Flauta, flauta. To je myslím vážne. It's the leader. Was wondering when you'd show up. No my to dáme? Let's do this. No my to dáme, tak ideme ty koniec. Dual tech, summon, charge, style on them, style on them! What the fuck? A ďalší čo? A to nevíde, no? Bolo to veľmi starý, že ale nie moc účinnýš. Summon, char vyzerá cool. Henry! To bolo čo? Ešte môžeme dual tech, alebo summon dual tech bude cool. Wow, to ozaj vyjde, takáto sranda. Ten Henry je šikovný, keď chce normálne. Utekaj! No a povedz! Nice! Don't wanna get through, man! Boy! Čo? Ježiši Kristi, ja tak neznášam. Pasy si nezapli, to neznášam. A neznášam tie časové eventy, keď nemám ruku aj na myčke porádne. Čo to bude, počkaj? Eli! Žena to vždy vyrieši. Aha, počkaj, ona šoferovala. Strelanie z idúceho auta je ťažké. Hlavne, keď má šofér. Verím skoro Henrymu, ja verím Henrymu, v toto verím Henrymu. Aké je slepý, takedy má dobré dni. A dneska je, Henry, dneska je tvoj deň. Poď. 5, 4, 3, 2, 1. Ja takedy z neho skapínam. On tam ostal! On tam ostal! Čo to bol Henry, alebo ten... Dúfam, že to bol ten debilko. Aha, to som bol... Či? No to nič. To nič. Jaký ksicht? Ja ešte môžem hrať? Jaký ksicht dal G-inverter, tak tohto sa bojím. Tohto sa bojím celkom. Toho sa bojím. Gravity, prevracač. Je to veľmi simple. Aha, som si istý, že som mal nočnú moru ako toto. Jaj bože. Cloud? Na obláčiku nás vezieš, čo? Easy. Nie! Dnes tam predpoved žiadne oblaky, neoblačno. Abandoned tank. To ja chcem dať. What the fuck? I got you, Henry. Nie! You know, I could drop you right now and nobody would know. But why would I do that? I saw you out there. Put yourself on the line to save the Topat clan. You've truly earned my respect. I can't think of a better person to lead us. What the fuck? Mission complete, takýmto spôsobom. Thanks to Henry's efforts, we were able to establish our orbital station. Unfortunately, we lost quite a few members during the raid. With the station in orbit, we were able to raid any place on Earth with ease. Ellie was officially recruited into the Topat clan. And given the rank, right-hand lady. So! Me and my right-hand man went on to become top operators in the clan, performing several successful operations. Topat King! Dosku! Dosku! To bolo strašne cool! Čo si, normálne som aj s ňou a pekne máme ako veriteľ, som zachránil ma, to bolo ako epičný moment, ako ma tam držal. Skapi z tejto hory, normálne skapi nás z tejto hory. To je najlepšia hra toto. Poďme ešte zervať, chlopci. Toto... S posledným koncom, čo je Ghost Inmate, kde som odišiel na tej lodi a opustil som Ellie, ktorá si to pamätá. Teraz keď to nejako vyťahne, že Ellie remember that a teraz ak to bude spomenúť, tak ja skapem. Spúšťam ja, pomená to. Ellie si to pamätá, to tam musí byť nejak zabrané toto celé. 3 dní, potom jak sme odišli z komplexu. Aha, bola tam!
Henry, where have you been? Oh, you want to know? He was locked up at the wall with me. Who are you? How did you get here? Oh, I'm Ellie. I heard the guy I helped escape was the leader of the Topat clan, so I busted myself out and followed him. I helped you escape, and you just left me. What? Have you no honor? No dignity? Actions like this tarnish the Topat name. Men, is this really what we want out of a leader? Tiovado. He barged in here and took control of the Topat clan for himself. Tiovado. Being our leader, I say we throw him overboard. Who's with me? Shorty Demon! Why are we doing this? I thought Henry was a pretty good leader. Yeah, you know, this doesn't really take any loyalists to the brig. Henry, you are hereby dethroned from your position as the leader of the Topat clan. I'm going to want that hat back. Oh! Jump. Or I'll make you jump. To co się stało? Toto je tak epicznie dzisiaj, że ja skapinam save state! Że wracim save, a pomożemy jej? To asi nepomohlo, no. Si postavený cez nohu a to lootuješ. To asi nemá zmysel loadovať teda, že no? Helikopter head? Využijeme helikopter head. Easy! A jedeme! To je ten sekundičak, čo som pomohol! Však ja som ma oslobodil vtedy, nie? We're with you, Henry. Get us out of here. Yeah. Yeah, a to je zo Simsu, Bind Crystal. Eskapem! Shaloob! Eskapem! Krásna referencia na Sims, ktorú som aj pochápal. Normálne, neviem presne, ja si pamätám, keď som ako decko na Sims jednotku, tak som mal typečka, ktorý sedel za kompom a vedľa sa má zrkadlo. A nechcel stať, ja, on bol proste hladný, všetko dochcaný, zaspatý a ja som ukázal, nech ide a nešiel, lebo nevedel sa pochopiť, že vedľa sa má zrkadlo a nevie prejsť a potom mi skapal proste, ja som bol z toho nešťastný, toto teraz nepamätám. Alebo to ich proste stolička pred nimi a oni... Shaloob! Dobre, skúsime Dave. Come on, Dave, you got this. Nice. Good teamwork. Nice. Kľúč mám, hej. Thanks, Henry. It's not right what they did to you. The denouncement ceremony has been completed. Henry is no longer the leader of the Topat clan. How do you want to proceed, boss? I got a few ideas. To ste môj kamoš. Čo? Good Gens Midnight Surprise Deus Ex. Midnight Surprise. Ja oni nevedeli, že ja som teraz živý, hej? Thank you again. Ponoš týpe! From... No to asi nie, ale dobre. Ako na starých časov. Bolo to celkom ani špa. No tak ale čaká, upekle výbuchy aspoň. Deuces! Quick everyone, get into this escape pod. A sme venku. Tight in here. Mission complete, otáznik. Sa dosere. What What now, boss? Looks like we're on our own. Topa Civil Warfare? What the fuck? No má to bože otázky, konečne vieš, to padne. Dosť cool. A to bol celý ending, hej? Dosť zaujímavý ending v tejto storyline. Každopádne chcem všetky faily. Chainsaw! Boj! To je idiot, to je fakt ten Henry, to je taký kus skoka. Ja nechápem. Isto si myslím, že spojuje tá druhá strana, takisto ako v ostatných rozprávkach. Nie, Henry je proste debil. Je tu no, ešte, že prít. Oh, please. No, please. I don't wanna hear it. I don't think so. Skúsil som. Ženský hnev proste len tak ako neodvrátil, jak sa rýka. Toto je dosť kus spravené, mne sa ľúbi to prepojenie s tým celým, že jak to dokonale spravili. Dáme ďalší fail, tu môžeme ešte raz, že topí. To bolo čo? To bolo čo? What'd you do with Henry? Tak to nevyšlo. To nevyšlo. Si myslíš, že všetci stikmi nevyzerajú rovnako? Ja aj spoznávam, ano. V tomto konci ešte môžem dať good gens, to neviem čo je. That was a close call. Henry's still the leader. Already enough of this. What the fuck?
Čo? To bolo opäť? Dúfam, že to nerfom ďalšia peči. To nemôžu tak, to čo bolo za auto, galo. Dobre, tým máme hotovú túto líniu a poďme ešte tie predĺžšie. Tu máme 0-2 v tej prvej línii, kde som išiel s tým zastratým klobučníkom, pravorukým mužom. Ja som dal Y, ale môžeme použiť pálku. No, to neodpálíš toto. Henry! Či? Aha, do faka, už viem kam to ide, už viem kam to smeruje. Omran, ja skapem. Alebo to môže dať absorb. No, strep to, Henry, strep to. Bam! No, tak to si nezvládal, chlapče, to si nezvládal, skúsil. Wow, that's gonna be the play of the game? Ja skapem. Ja nedúšim takéto hry, ale smejím sa. To je cool. Play of the game. Potom, to je z PUBG isto, že? To je to z PUBG, nemýlim sa. Ináč, ja si furt čítam tie vaše komentáre a vzdelávam sa, čo je za aké hry. Je to dosť cool, čo mi píšete, lebo ja som vieš neznalý. Ja som oný, neznalý, čo sa týka hier. Dement, ktorý nepozná hry, ale čo už, ja sa smejím potom v komentároch. Ďalej tu máme ešte faily v tom konci, kde som zachraňoval Topat Climb pred Garmentom. Tu som mohol dať Rope Climb alebo tá fyzika. Rope je čo? Lano a to... No tak, to je jak ja v Subnautike, keď som išiel s tým oným. S tým, no presne s týmto. To som presne ja. Hej, no. Vpravne, vieš, správne priťahovaký. Kto vie, ten vie. No. S Henry proste, my sme niečo strašne podobný. Vo väčšine veci, ak by som povedal. Preto tú hru mám tak rád. Ale šplch, ten ti tiež ide, tuším tak ako mne. Že? Aha, sa ti minia, sa ti stamina. What the fuck? Ten level. Proste to dolamil. Ďalší koniec v tejto časti, v tankovej, vol, ktorú si proste si vygúliš. Hey everyone, this is part 65 of my Henry Stickmin playthrough. I'm gonna be in the part with the tank. But before I get started, I just want to thank my Rage of the Legends! Make sure you watch till the end of the video, I'm doing a special giveaway at the end. This game doesn't really follow any logic at all. It's kind of annoying. So now you got three choices here. If you click walkthrough, it starts playing a video of this really boring guy who's all like, "Hey guys, this is gonna be a walkthrough of Henry Stickmin game." Oh, or follow, comment, and subscribe if you really enjoyed the video. Yes, Kevin. A huge spoiler. So if you don't want to see it, you should probably close your eyes. Sees the big tank, and you want to choose walkthrough here, and it makes a guy come out, and he keeps saying like, "Hey everyone, playing Henry Stickmin today, gonna do a walkthrough here." Oh, tank. Remember to rate the video, like the video, and subscribe if you want to see more videos similar to this one. That's so bad. Sorry about that. We're in the tent now. I'm gonna pick walkthrough here. Opens up this video of this super boring guy. Who just says, "Hey, what's up, guys? Time for another walkthrough. It's part 65, Henry Stickmin gaming. Make sure to follow me on Instagram, follow me on Twitter, follow me on Facebook. This part's actually a reference to an obscure. And when you get to this tank part, you want to pick walkthrough. Yes, it'll got him. This video of a guy who starts talking and he's like." Welcome back to part 65 of my Henry Stickmin playthrough, walkthrough, or fall tank. Make sure you leave a comment, it's very important, it helps me out. Then they got the red hair girl from Fleeing the Complex, she comes in. Brings you up to three choices, and when you select walkthrough, it plays a video of this guy doing a walkthrough. And you keep saying like, "Hey guys, back to the video again, playing Henry Stickmin today." Or fall tank. If you like the video, just punch the like, punch the subscribe, slap the support button. I've gotten up to like 400,000 fails. Now you'll come up to a big tank, and if you choose walk, it makes this guy who's all, "What's up, guys? Playing Henry Stickmin today, doing a walkthrough." Or fall tank. Don't forget to like, don't forget to comment, don't forget to subscribe. Can't believe they're able to reference this really obscure
tank. You get three options. Okay, through here. It goes up to this video of a guy who says, "Hey guys, back to the video again. Playing Henry Stickmin today. I got a Patreon account if you feel like supporting me some more. That's that cool. I'm bringing that guy with the helicopter and the headset. He comes in at this part. All right, now you're at the tank. And if you pick walkthrough, you get this big Dumbo who's all, "What's up, guys? I'm playing Henry Stickmin today, doing a walkthrough. Before I get started, make sure to like, comment, and subscribe on my video." Don't be holding a Let's Play. You would expect this not to work, but you know how this game is. Things are falling. Brings you up to three choices. And when you select walkthrough, it plays a video of this guy. Yeah, walkthrough. He's saying, like, "Hey guys, gonna do a walkthrough of Stickmin game. Ty vole, otravdane či youtuberov. Hey, what's up, guys? To ten najdlhší koniec. Toto titulkovať. Mňa úrve. To si každý skipuje toto isto. A mňa to baví. Get to this Ježiši Kriste! Už skončí! Zastratí youtuberi. Neznášam ich. Fakt, ty vole. Prosím. Stačí! Prosím. Prosím. Prosím, dosť! To musí mať koniec. Toto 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 musí mať koniec. Nemôže to byť nekonečné. Nemôže. Aha! Special giveaway na konci. 170 minúta. Ja už úrove, fakt. Že si je našli. To je zastratý ksi. To je dvorázový nová challenge, alebo čo? Nemá problém. Nemôže to byť nekonečné, lebo ten čas vždy narastá. A to nemohol robiť nekonečné ten autor. It's annoying, no to je pravda. Už je 243. To má poser, fakt. Mne je zole. Ja vám serem na titulky. Ja toto titulkova nebudem. Ja toto titulkova nebudem. Nebudem. Odmietam. Skončí už! Na tú úrove. Tu sa nedá kliknúť, vidíš? To musí mať nejaký koniec. To musí mať nejaký koniec. To musí mať nejaký koniec. To musí dať skončiť. Je tak zle. Zase kliknutie. To nie je sranda, toto nie je vôbec sranda, toto nie je sranda, toto nie je srandový koniec. Toto je najhorší koniec hre, toto je najhorší koniec v celej posratej hre. Ako mohol to spraviť kratšie trochu, nie? Však to už nie je sranda. 409. minúta, to furt narastá. To musí skončiť. Ja tu budem sedieť a čakať. Kedy už takto príde a zruší ma. Vole. Hey guys, to je nemožné, to je zlý sen, to je zlý sen. Ja si otvorím okno, lebo tu zomrem. Ja tu zomrem, prisahám. Prisahám. Bože, ja už nechcem. Tu zazlieta ten nočný motýl, fakt. No, poď sem. Video of a guy who says, "Hey, what's up, guys? Time for a I am Nutrišpina." To furt neskončilo. Follow me on Instagram. On je už se 10 minút. A furt nič. Tank. You get three options. You want to pick walkthrough here. But you toto je 100% simulátor toho, jak sa cíti teraz práve Henry. Ja ho chápem, ale ja by som to pretočil nakoniec, ty idiot. Tu vidíš, ako moc ja mám rád túto hru. No aj čakám, čo sa stane na konci. Jak debil. Koľko ľudí na svete prišlo takto o pol hodinu svojho života. Neviem, koľko to môže celo trvať, ale už som tu asi pol hodinu a za chvíľu si asi vážne pozriem, či to má koniec. Keby tam nebolo to číslo, čo furt narastá, tak už to dávno skipnem. Ale tam furt narastá to číslo minút. To je také, čo ma drží pri tom, ako pri tom pozorovaní.
Chlapci, už som tu cez pol hodinu isto, idem si pozrieť na Google, tento koniec, čo k tomu píšu. Lebo ja neviem, ja mám pocit, že to musí skončiť, ale na druhú stranu ja neviem. Nie. Nie. To nekončí? Nie. Tu niekto píše, ak to neskipnem, tak to skončí po 35 minútach. Ale ďalší píše, že to nechal cez noc a 15 hodín to trvalo. Ale jak nahral typeček na YouTube 15 hodinové video, keď mne povedlo max 12 hodinové? To je fakt nekonečné. Pozdraj, aký čas tam má typek po 13 hodinách. Po 13 hodinách. Tak, to som stratil práve 40 minút života, či koľko? Je to nekonečné. Proste klikneš a napíše ti, koľko sekúnd si dostrávil. Super, výborne, sasratá hra. Fakt, ako to je, ja neznášam túto hru. To je koľko minút? To je 42 minút. 40 minút sa to kúka do obrazovky, ako sa furt opakuje to isté, mne je zle. Mne normálne je zle, ale dá sa to spraviť normálne, že ending, keď dáš retry a ukončíš to do 15 sekúnd, že speedrun proste, pozeraj, klikáš, haló, stopí sa, prečo nejde skipnúť? Bam, speedrun, 15 sekúnd, taká sračka, fakt. Povedz to dokončiť, ale som znechutený. Tu bolo čo srdiečko, ešte no poď na ďalšie konce, poď na všetky konce. What the fuck? Mesia, čo robíš? Čo? To čo sa stalo? Som rozbil celú zem? To bolo naša referencia toto. Mal si rozmýšľať nad tým, čo spravím, aby sa moja práca dokončila. OK, posledné je toto. Come in, Phantom. You've got the all clear. They'll never know what hit 'em. What the fuck? That's right. Yeah, I've got a... You're a launch detective. Oh. Preparations are nearly com... To čo sa nás stalo? Ďalší hríbeček fajný, aha. Som zervala Henryho. Tie hríbečky im idú, no. Čo je ale ešte ten multiverse si ešte musíme nájsť? Aha, že to ukazuje endingy a faily zo všetkých dielov. Takže to na konci naplní, hej, okej. Okay. A posledné konce sú tam, kde sme išli k ním a zachraňovali, hej. Tu máš inside helikopter, helikopter proste. Just you wait till my friend gets here. Yeah, sure. Charles, čo si myslel, že Charles? Ty si chcem ešte. Jaj, Henry, ty si trolo, sa naučil na čo, hej? Tu dáme miesto flauty revolver. Môžem strieľať? To je dement, fakt ako, jaj. Čakal, kým domieri, vieš, ak mafii. Ďalší ending je tuto Summon. To koho vyvoláš? What the fuck? To čo ide za melón? To bude ten oný šobda vo mne. Som skončil. A bum. Aha, však ale to kým, aha, to kus trvalo, no. Last week, but not two, ako tak potrvalo kus. A posledný koniec je tuto, ten časový, kde skúsi strieľať ten zastratý klobúčnik a to vám zhraví. Čo asi, keď pôjde klobúčnik? Pán klobúčnik, čo? No, aha, tak to si prehnal, chlapče, trošku. Trošku si to prehnal. A to sú všetky konce, chlapče, sú všetky konce z tohto konca. A vidíme sa pri ďalšom parte z Combating the Mission. Tento som točil hodinu a pol, pane bože. A to je len jedna štvrtina celé hry, mňa porazí. Ale užívam z toho každou minútou. Teším sa na vás o týždeň. Ak sa vám páčil, lajky od brezáčky, majte krásny deň, ľúčte svoje vnipko. Čus. Stop. Nezabudnite lajky, odber dať, donaty, pripojiť sa do členstva, nakúpiť si oblečenie, nezabudnite ešte streamy sledovať, dať follow na Instagrame a ešte Facebook sledovať, do toho ešte zdieľať toto video medzi svojich kamarátov, napísať na Instagrame a nezabudnite podporiť tento kanál odberom, lebo to je strašne dôležité a nezabudnite mať ešte like na to videu a čo najviac komentárov, aby chápeš kanál rástol, jak sa hovorí, a podporiť ma všetkými možnými spôsobmi. A ak tu bude 10 000 lajkov, tak natočím aj ďalší diel. A teda ďakujem vám za vašu podporu, hej. Ja to robím hlavne pre vás, hej. Ako, hej, chápeš, mám vás všetkých najviac rád. A je to strašne super, že tu môžem takto pre vás byť. OK, čus! Boha, demetný koniec. By som aj ja mohol nahrať 15-hodinovú verziu.
na dementné YouTube pozdravy. Ja to tiež nemám rád, ale keď nejaký od Umber začne video a minútu tam žobre o lajky a hovorí o odberoch a sračky a chujoviny, ktoré nikto nezaujímajú, dobre to spravili, jedevať.